Takže mali by sme ich pozať teraz cez to ideme, či ako si chcel? Jak to spravíme? No tak, pozeraj. No. No veď začneme a uvidíme. To patrí k tomu. To je tá branža. Takže ja by som povedal... Priprav sa, hej. Ja by som povedal... Máš? Ja by som povedal, že... Počkaj, už ideme. Už ideme. Takže... Aj... Nahráme to. Ja iba ten istý riff poznám. No chlapci, normálne. Takže seminár povolaný k chvále 13. až 15. novembra v Spišskej Belej na fare. Hostiami sú otec Dušan Lukáč a otec Matúš Oravec. Pozvaní sú všetci, ktorí buď slúžia, alebo majú túžbu slúžiť v modlitbe chvál a že sa všetci na nich srdečne tešíme. Ste pozvaní.